Kultúrno-osvetové centrum v Holíči patrilo posledný septembrový utorok najmä tým, ktorí nie sú ľahostajní voči ľudskému životu, dobrovoľným darcom krvi. Ich obetavú a šľachetnú službu ocenilo aj mesto, za ktoré sa prišiel poďakovať primátor Zdenko Čambál. Nechcem sa opakovať, ale vždy hovorím, že to dobrovoľníctvo je najvyššia forma takej humánnej ľudskej činnosti. A vy, darcovia krvi, patríte do tej topky. Spolu povedzme s dobrovoľnými hasičmi a možno inými dobrovoľnými záchranárskymi inštitúciami či spolkami. Bez vás to naše podvyživené zdravotníctvo by asi fungovať ozaj nemohlo. Všetkým prítomným darcom sa verejne poďakovali aj predsedníčka miestneho spolku Slovenského červeného kríža v Mijave Anna Durcová a predsedníčka miestneho spolku Slovenského červeného kríža v Holíči Jana Ružičková. Ja som rada, že vás je tu toľko krásnych ľudí. Ja sa posnažím každého minimálne pozdraviť a poďakovať sa vám za vašu činnosť, ktorú robíte. Takže ďakujem, že sme mohli prísť a ďakujem hlavne vám, že ste. Všetci vieme, že odber trvá len pár minút, ale niekto iný vďaka darovanej krvi dostane celé roky navyše. Myslím si, že je dôležité si to pripomínať. Ďakujem vám, že ste tu, že darujete krv. Vaša pomoc je podľa mňa tá najkrajšia forma solidarity. Pomáhať nezištne, potichu, ale s obrovským dosahom. Na podujatí sa stretli nielen dlhoroční držitelia plakiet, ale aj tí, ktorí s darovaním krvi začínajú. Každý má iný život, starosti či radosti, no všetkých spája rovnaký cieľ pomoci druhým. Darovanie krvi totiž nie len zdravotnícky úkon, je to prejav solidarity, empatie a ľudskej spolupatričnosti. Dovoľte, aby som pozdvihol tú čašu vína, ktoré má farbu ako tá najvzácnejšia tekutina a pripil si nielen na vaše zdravie, ale aj na to vaše dobrovoľníctvo. Všetko najlepšie. Počas programu nechýbalo občerstvenie a priestor na priateľské rozhovory medzi darcami a zástupcami mesta. Pokiaľ nám to zdravie a čas dovolia, využijeme aj my počas roka príležitosť na túto ušľachtilú službu. Pretože darovať krv znamená darovať život.